Podľa mňa nič je vec, ktorá neexistuje. A všetko je... Všetko, čo vidíš. A nie to farebné a... Proste každá vec je to. Nie je vidno, ale nie je to ani vec. Presvitne. Môže byť. Všetko. Nič je... Nič. Niečo, čo sa nedá chytiť ani... No nič. Neexistuje to. Nič je... Nič neexistuje. Neexistujúce veci. Podľa mňa nič neexistuje. Podľa mňa už je... Ako mňa? Vzduch, ako keby. Vzduch. Nič je... Potom najskôr si ty a človek tejto miestnosti som ja, potom je nič a potom tam je polička. Je vzduch. Takže potom bez chvíľu není nič. Ja by som si povedal tak, že nič sa mi nechce, je taká vec, lebo sme si povedali, že nič... Je žiadna vec. Môj brat a ja sme sa vydržali celé hodiny hádať o správnych slovách k pesničke s reklamy, o tom, že vo vesmíre nie je možné vystreliť z pištole, o tom, čo je nič a čo je všetko, alebo o tom, či to naozaj bol morský krokodíl, čo sme videli v susedovom bazéne. Raz sme sa veľmi pohádali kvôli tomu, prečo atlas mesta v otcovom aute končí mapou číslo 268. Chcem tým povedať, že sa ulice jednoducho nevytratili do prázdna. Nedávalo to žiadny zmysel, ale môj brat otravne dôležitým tónom, akým hovoria väčšina starších súrodencov, tvrdil, že mapa je úplne správne. Pretože by inak na okraji bolo malým písmom napísané, nasleduje mapa číslo 269. A pokiaľ mapa tvrdí, že to takto je, tak to tak je. Môj brat bol takýto skoro vždy, takýto otravný. Nasledovala slovná bitka. Je správne. Nie je správne. Je. Nie je. Áno, áno. Nie, nie. Nakoniec sme sa rozhodli, že existuje iba jediné riešenie. Musíme ísť a presvedčiť sa na vlastné oči. Potrasením ruky sme potvrdili stávku o $20 a naplánovali sme oficiálnu vedeckú expedíciu na tajomný koniec predmestia. Nastúpili sme s bratom do autobusu číslo 441 a išli až na konečnú. Pokračovali pešo. Bolo to vážne vzrušujúce.
byť na ozajstnej expedícii. Bolo to ako výprava do divokej púšte, alebo džungle, akorát o mnoho lepšie značená. Muselo to byť úžasné, kedysi dávno, predtým, než to boli obchody a diaľnice a fast foody. Vtedy, keď bol svet ešte nepoznaný. Vyzbrojili sme sa palicami a presekávali sme si cestu ľahko roztrúsenými bočnými uličkami. Šli sme podľa kompasu, po nekonečných chodníkoch. Liezli až hore na poschodie parkoviska, aby sme mali lepší výhľad a poctivo sme si písali poznámky do školského zošita. Aj keď sme začali hneď od rána, po obede sme sa ešte nepriblížili do spornej oblasti. A to sme mali byť v pláne už doma pozerať na kreslené. Čím ďalej sme išli, tým sa všetko viac podobalo. Parky alebo nákupné centrá boli len trocha inou verziou tých našich. A my sme sa netešili na nič iné, len ako si sadneme a odpočineme. Víťazná reč, ktorú som si celý čas v duchu pripravoval, teraz vyzerala ako bezvýznamná chôpka slov. Nemal som náladu na vyťahovanie. Myslím, že brat sa cítil rovnako. Vždy bol na prechádzkach netrpezlivý, aj teraz bol trochu popredu. A keď som ho dobehol, sedel chrbtom ku mne, uprostred cesty a nohy mal spustené cez jej okraj do prázdna. Myslím, že ti dlhujem 20 papiek. Brat má ešte jednu protivnú vlastnosť, ktorú som zabudol spomenúť. Skoro vždy má pravdu.